Zaujíma vás, čím žije dnešná mládež? Odpoveď vám dá festival Unikon, ktorý organizuje Fakulta masmediálnej komunikácie. A tentokrát ho presunuli odtiaľ tam. Súčasná mládež, možno tak ako každá iná mládež, je tým, čo má najbližšie pred nosom. A tak my sa im tam snažíme dať aj niečo také, čo tam možno po zvyšok roka nemajú. Sú to možno hry, ktoré nemajú až také silné promo, alebo ktoré nie sú až také populárne a presadzované, povedzme, nejakými influencermi. A sú to rôzne iné novinky, ktoré možno idú tak popod ten ich radar toho najbližšie prítomného. Návštevníkov prilákala najmä virtuálna realita, turnaje v obľúbených počítačových hrách, ale aj stolové hry či staré konzoly. Som tu už tretí rok a ako vždycky ma prekvapí táto retroherňa, ktorá je úplne úžasná. Fakt si tu proste zaspomína na staré veci, ktoré sa hral ako dieťa, hlavne toho Aladina alebo Super Mario, ktorého hral určite každý. Retroherňu si na fakulte spojaznili sami. Staré herné konzoly študenti pozháňali a opravili. Od mala som začal hrať konzoly a došlo to do stavu, keď som študoval na mojej strednej škole a tam som ich začal rozoberať a začal som sa im pozerať na čreva. Niečo také sa nedá nájsť na internete, že opravte toto, keďže sú to niektoré čínske klony, dalo by sa to tak povedať, takže všetko som sa musel naučiť sám. Festival sa mohol popíšiť aj unikátnou zbierkou originálnych vydaní počítačových hier, ktorá je jediná svojho druhu na Slovensku. Ja tu zastrešujem staré počítačové hry vo veľkých krabiciach asi tak od roku 1990 po koniec roku 2000. Moja zbierka zahŕňa asi 350 hier a týchto 350 hier som nadobudol za posledné 4 roky. Zahrať sa prišli aj rodičia s deťmi. Ja som bol hráč celý život. A vidí to, že to mám rád, hej, a sám sa mi do toho nejak uviedol, hej. Ale zároveň ona akože dokáže byť celý deň vonku, čiže to nie také, že by sa hrala od rana do večera, hej. Takže máme nejaké pravidlá, nejaké časové proste rezervy aj na to a proste má to veľmi rada. Takže. Hry milujeme naozaj všetci. Hra si dokáže získať malé dievčatká, ale vie zlomiť aj tvrdých chlapov. Nikola Kaňuková, Mestská televízia Trnava.